Nachádzame sa na pôde gymnázia Šrobárová v Košiciach, kde sa konajú tradičné kalamájky. Tento 34. ročník sa nesie pod názvom Galaktický. No a zatiaľ sa nám v programe predviedli nielen študenti gymnázia, ale aj profesori. Gymnazisti naplno využili túto šancu a pekný slnečný piatok 27. apríla 2007 predviedli nielen svoje herecké, ale aj spevácké výkony. Kalamájky sú hlavne taká študentská recesia, kedy študenti majú jedinú šancu vyjadriť svoj názor na profesorov a je to plné hudby, tanca a divadla. História kalamajok siaha až do roku 1974. Zaujímavosťou je, že študenti ani počasie ešte nikdy nesklamali. Myslím si, že po viacerých rokoch je to také najlepšie kalamajky. Niektoré čísla boli veľmi zaujímavé, veľmi veselé a také typicky kalamajkové, tak ja som veľmi spokojná. O kvalitný program, v ktorom nezriedka vystupujú profesori, sa starajú nápadití študenti všetkých ročníkov. No aby dosiahli najvyššiu kvalitu svojich nápadov, ich snaha začína už od ukončenia posledných kalamajok. Zábava s každým vystúpením graduje, no a mala by trvať do 6. hodiny večer. Pre úlet Katarína Blašková.